Ahojte ľudia, to som ja, Martin, a ja idem natočiť jedenie čokolády od Mr. Beasta ako youtubera. Takže teraz ideme otestovať, ja som sa na ňu tešil, že si dám aspoň raz. Dobre, to mi nejde otvoriť, ale... Počka, to je jako možné. Pardon ľudia, ja si to idem ustriať, lebo mi to nejde otvoriť. Už to Mr. Beast čokoládu máme, tak ju ideme ochutnať. Celkom dobre chutná, lenže taká trochu káva tam je. Taká trochu horká čokoláda tam je. Ale ja tomu dávam 9,7 z 10. Túto čokoládu v podstate vymyslel Mr. Beast. Ale však ja som ho s tou čokoládou podpalil. Keď jem jeho čokoládu, to znamená, že som ho podpalil. No tak trochu neznamená, ale dobre. Už túto čokoládu práve jem. Pozriem sa, čo tam je. Kto má rád túto čokoládu, tak ten dá like. Kto v podstate moc nemá rád tú čokoládu, tak dá odber. Kto ju nemá úplne rád, tak ten dá koment. Mne to náhodou chutí. No, celkom dobrá čokoláda. V podstate je z Ameriky, ale dobrá.
Ale nie, to sú si len... To som si len vymýšľal hlúpy športy. No to som si včera našiel v automate. Ak chce niekto místo by ste podporiť touto čokoládou, že ju je, a nech dá like. A nechce niekto podporiť, dá opäť. Ako niekto nechce vidieť nikdy tú čokoládu, a místo by ste, tak ten dá koment. Myslím, že by si vymýšľal aj pesničku. Ja som ho počul práve, že... Všetky zmiešané... A on sa uskutočil so Steve'om a... Timo. Amerike sa hovorí Timi. A tu na Slovensku, ten YouTube, sa hovorí Timo.
7 ingrediencií tam je. To som čítal už. Nejaká tráva fet, to neviem čo znamená. Nie. Ak jedol niekto už túto čokoládu, ale asi dvakrát, tak dá srdiečko na komentár. Dobre, ľudia. Vidíme sa vo videu na budúce. Tak vidíme sa vo videu. Zajtra natočím nejaký Roblox. Tak zatiaľ čaute.